Zapadných votrelcov nepúšťajú. Ja si snažil vysvetliť, že nás ropa tiež nezaujíma. Že my si chceme spraviť len pár fotek, ale ten maník s tým kalachom to nechápal. Čo? Máme trojkolečka, krásne. Tam už. Mustafa alebo Abdul. Jeden z nich. Zatrubil nám. Takže... takto nejako, no. Na severe Iraku to vyzerá. Miestami je to taká prívetivá krajinka, miestami je taká dosť drsná. Je tu veľa nadár. Je tu veľa checkpointov, kontrolných bodov, no a všade majú hoši kalašníkovi a to, že nevieš po arabsky nevadí, ono... Kalašníkov by som povedal je dosť taká presvedčivá metóda, že porozumieš tomu rýchlo všetkému. Dobre, sadáme do auta, pokračujeme naspäť do Erbilu. Kafe dneska oželieme. Skúsime si dať na hoteli aj to iba nejakú zalievanú šlichtu. A inak dobre. Motory vieme, kde sú. Komplet, časy, prevodovky. Môžeme ísť? Však vieš, kde to je, nie? Áno, si potreboval. Mám spamäť. Máš tu všetko. Je to komplet, no. Olej na zemi, miesto bariny a vody je tam olej. Ale ich to netrapí.